Dobrý deň, vítam vás. Z dnešného dielu dneska budeme hrať futbal. Presne tak. S basketbalkou. S basketbalkou do hentovej malej bránky. Dolga dá gol, je Schumacher. A ideme na to. No, tak toto bude ťažké. A je to tam! A ešte dvakrát a znovu platí náš kameraman. Že, Adamko? No. A ideme, a je to tam. Pekné brvno. Ešte jeden a bude to hotovo. A dal som všetky tri. Oh my god, dal to! A dobre, a to som už nedal. Tak, a ide náš milý kameraman, Adamko. Kde je loptička? Čo tu? Á, tu je, lebo nie je vidno cez tú slnečku. Na mňa. No dobre. Ideme sa pripraviť. Pozrite na tú loptičku. A tak sa to rozhodne nemá robiť, lebo sa strieľa z miesta. Máte vidieť ten jeho malý ksicht. Lej mi vodu. A je to tam. A tak sa to tam dostalo. Nejak záhadne. Záhady SRO to vyriešili. A aký ho tam pekný. Pozerajte. Tak to asi nebol pekný. Au. A teraz ide váš milý kameraman, ktorý dal všetky tri z jedného miesta. A ideme na to, Marišku. No, Adamko. No, toto krpaté, oranžové sa musí dostať tam. A ideme na to. A teraz to bude easy, takže to musíš kopnúť čo najsilnejšie. Je to tam! Máme takú väčšiu bránku, ktorá by bola na celý stolík. Len tu mám v pivnici a tam sa mne chcelo ísť, lebo toto video sme naplánovali troška neskoro ako všetky ostatné. Bú, to nebol! A ešte jeden pokus. A tak sa to rozhodne nemá robiť. Bú, no dal to! Tvoja mama nedala. Idem. A natáčam ja už. Sice ste videli asi len moju flašku a topánku. No som tu. A idem kopať. Nezabudni čo najsilnejšie. Je preč. A je to gól. Prevrátená bránka a je to gól. Adamkové šťastné výskoky. A to netuží, čo sa ešte už stane. Asi, že další gól dal. Mám troška zakrypnutý hlas. Ej, ha. A ideme na to, ďalší pokus. A nie je to v bránke. A tým pádom ja vyhrávam. A nie. A pokračujeme ďalej. Adamko, ty drž tablet. Ja idem kopať. To sa ti nepočíta. Nevieš kopať. Rozprávaj normálne. Prečo? A daj tam tablet. To bude lepšie poznať. Máte to je vidno, že? Je. Poďme gól! Je to tam. Čia ľudia. A skoro som si trafil môj milovaný tabletík, ale netrafil, lebo som Schumacher. A Macher a Grillmeister. Dávaj. A kop. A je to tam! Vyhrávam. 5005-0. Dobre, a s týmto končíme. Čau!